Poloha lopatiek ovplyvňuje naše držanie tela. Rbenie sa. Čo to je? Je to vtedy, keď sa obe lopatky posúvajú dopredu a zároveň sa mení poloha hrudníka. Zvyšuje sa kyfóza v hrudnej časti chrbtice. Prečo sa to deje? Hlavnou príčinou je nerovnováha medzi svalmi, ktoré lopatku zozadu stabilizujú a pri svojom stiahnutí privádzajú lopatky k chrbtici, akoby ich spájajú. A svaly, ktoré sa nachádzajú tu vpredu, sú dve hlavné svaly. Veľký a malý prstný sval. Pri svojom stiahnutí posúvajú okrem iného rameno a lopatku dopredu, ale tiež sa podieľajú na pohybe ruky. Ale malý prstný sval spôsobuje posunutie oboch ramien a lopatiek dopredu takto. A my musíme vytvoriť rovnováhu medzi týmito svalmi. Keď vidíme takúto polohu, kde je rameno posunuté dopredu, často býva rozdiel. Na jednej strane je vzdialenosť trochu väčšia, na druhej trochu menšia. To tiež naznačuje, že je rozdielny tonus, rozdielny objem svalov a musíme to brať do úvahy. Ak je lopatka trochu zdvihnutá nahor, musíme sa pozrieť, či nie je nerovnováha medzi svalmi, ktoré ju dvíhajú. To je horný trapézový sval a zdvíhač lopatky. A široký sval chrbta a dolná časť trapézového svalu. Dôležitý je aj pilovitý sval, ktorý je veľmi často slabý a zaostáva. A rovnováha medzi touto časťou trapézového svalu a veľkým prstným svalom. Keď je veľký prstný sval lepšie vyvinutý, táto časť trapézového svalu zaostáva a rameno sa začne posúvať smerom k viac vyvinutému prstnému svalu. Veľmi často sa to stáva, na jednej strane sa to deje viac na strane dominantnej ruky, na druhej strane menej. Stávajú sa aj prípady, keď máme jedno rameno posunuté dopredu kvôli obmedzeniu pohybu v driekovej časti chrbtice. Štvorhané driekové svaly sú napríklad skrátené, čo bráni otáčaniu. A preto sa lopatka začne nadmerne posúvať dopredu, aby kompenzovala tento pohyb. Rovnako má význam aj to zadná a predná časť deltového svalu. Keď máme predný deltový sval vyvinutý lepšie a zadný horšie, rameno a ruka sa nám môžu posúvať a otáčať smerom k silnejšiemu svalu. Takže najprv hodnotíme pohyblivosť stavcov v hrudnej časti chrbtice. Na to sa používa takýto mobilizačný postup. Tu prechádzame každý stavec a sledujeme, či je rozdiel v rozsahu pohybu. Takto je to lepšie na boku, ak je rozdiel v rozsahu pohybu. Veľmi často horná táto časť, niekde od 6. 5. hrudného stavca, horná časť hrudnej chrbtice, sa pohybuje horšie. Tam je rozsah pohybu oveľa menší ako v dolnej časti, ale tiež je potrebné porovnávať rozsah pohybu medzi susednými stavcami. Stáva sa, že napríklad tu, povedzme, no nejaký tam, 7. 6. sa u nás pohybuje vo väčšom rozsahu, potom jeden stavec, keď sa pozrieme, výrazne zaostáva v rozsahu pohybu a ďalší sa opäť pohybuje vo väčšom rozsahu. Dá sa hodnotiť pohyb pod rôznymi uhlami. Napríklad skúsiť posunúť sem, tu sa pozrieť pod týmto uhlom, ako sa pohybujú, pod iným uhlom opačným smerom. To všetko sledujeme aj na základe ťažkosti pacienta. To znamená, ak niečo trápi, toto miesto už sledujeme podrobnejšie. A tu tiež kontrolujeme rebrohopriečne kĺby, ako sa pohybujú, či niekde nie je fixácia medzi stavcami alebo medzi stavcami a rebrami. Fixácia je tam, kde buď vôbec nie je pohyb v tomto mieste medzi stavcami alebo medzi stavcami a rebrami, medzi susednými stavcami, alebo je pohyb výrazne obmedzený. A toto budeme tiež brať do úvahy počas liečby. To znamená, že toto je prvý takýto prechod cez hrudnú časť chrbtice. Súčasne akoby vykonávame aj diagnostiku na tých miestach, kde je pohyblivosť horšia, zdržujeme sa tam trochu dlhšie a zároveň tam zvyšujeme pohyblivosť. Tento postup sa nazýva mobilizácia, v tomto prípade hrudnej časti chrbtice. Potom sa to isté robí na rebrovo-priečnych kĺboch
Každý z týchto klbov kontrolujeme, ako sa pohybuje, porovnávame pohyblivosť jednotlivých klbov medzi sebou. To znamená, že každý človek má svoj vlastný rozsah pohybu, akoby svoju vlastnú normu a takto porovnávame, nachádzame napríklad miesta, kde je pohyb dobrý a porovnávame ich s klubmi, kde pohyb zaostáva, aby sme pochopili, na ktorom mieste potrebujeme zvýšiť rozsah pohybu. Rozsah pohybu sa dá zvyšovať viacerými spôsobmi. Môžeme postupne najprv pôsobiť na svaly, odstraňovať tam spúšťacie body, odstraňovať ich pomocou cvičení, celkovo precvičovať mäkké tkanivá okolo klbov. Taktiež môžeme pôsobiť priamo na samotné klby pod rôznymi uhlami. Hlavné je, aby tieto uhly zodpovedali osi pohybu samotných klbov. A ešte jeden spôsob, taký efektnejší, ale v podstate niekedy dokonca aj účinnejší, je manipulácia. To je vtedy, keď jedným pohybom, akoby s charakteristickým zvukom, zvýšime pohyblivosť v nejakom pohybovom segmente chrbtice. Tak. Niekto sa toho bojí, niekomu sa to naopak páči. No, teda. Zvyčajne sa to deje so zvukom. Manipulácia, alebo v osteopatii sa to nazýva trastová technika. No, teda trastová technika. S takýmto puknutím dochádza k obnoveniu pohyblivosti medzi stavcami, no v tomto prípade alebo aj medzi inými klbmi. Aj to sa dá robiť. Ale aj tam treba rozumieť, na čo sa to robí, pretože zvyšovať pohyblivosť treba s určitým cieľom, nie len tak. To znamená, ak potrebujeme povedzme na nejakom mieste zvýšiť pohyblivosť určitej časti chrbtice, aby sme odľahčili inú časť, alebo ak máme niekde fixáciu, ktorá môže byť príčinou kompresie nervu, alebo potrebujeme obnoviť pohyblivosť v nejakom klbe. Ale toto vyberáme konkrétne pre každého pacienta. V závislosti od veku, od sprievodných rôznych ochorení. Ak je výrazná artróza, samozrejme je lepšie to robiť postupne. Alebo bolestivý syndrom. Práve v tejto oblasti sa nachádzajú trapézové svaly. Spodná časť trapézu, tu je, práve tu, veľmi často býva zle vyvinutá. Na ňu sa najvyššie predpisujú cvičenia. Toto je stredná časť trapézového svalu. A toto je horná časť. Tu ju môžeme prepracovať pod rôznymi uhlami. Tu z boku, tu zo spodnej časti, samotný trapézový sval. Zhora, takýmto spôsobom, čiže jeden prst položíme, druhú ruku zhora a takto ju tiež prepracujeme. Tu jednoducho bodovo, po dĺžke vlákien, tiež takýmto spôsobom takto. Rôzne fasciálne techniky, to je tam, kde potrebujeme, aby nám ruky mohli trochu klzať a takto po svale. Tiež ju môžeme spracovávať pod rôznymi uhlami. Tu môžeme použiť takéto rôzne spôsoby. Pod takýmto uhlom môžeme spracovať. To znamená, že to tiež závisí od toho, čo chceme urobiť. Tu hneď vedľa trňavých výbežkov. Takýmto spôsobom. To znamená, že to môžeme robiť pozdĺž vlákien. Pozdĺž dolného okraja samotného trapézového svalu, ako by ho trochu posúvali sem. To znamená, že samotné svaly môžu byť pri fibrotizácii, keď sa fascie susedných svalov prakticky zlepujú a zrastajú, tiež túto fibrózu musíme odstraňovať. Pretože cez svaly, medzi svalmi prechádzajú cievy a nervy. Pri rôznych takýchto miestach napätia, spazmov sa to všetko môže stláčať a môže to byť príčinou nielen bolesti, ale aj obmedzenia prekrvenia. Povedzme poruchy, ale znížený prítok krvi nie je až taký častý. Zatiaľ čo poruchy prietoku pri rôznych takýchto spazmoch bývajú časté. Pod trapézovým svalom sa nachádza už kosoštvorcový sval a kosoštvorcový sval. Aby sme sa k nemu dostali, musíme ísť trochu hlbšie. Sem trochu hlbšie cez trapéz. Ale potom, čo sme ho prepracovali, už sa dostaneme ku kosoštvorcovému svalu. K nemu je ešte pohodlné sa dostať, teraz ukážem, ako naň pôsobiť na boku. Ale aj pozdĺž chrbtice máme vystierač chrbta, tu naň tiež môžeme pôsobiť. To znamená, že toto je už hlbší zásah.
Toto všetko sa už nachádza vo vnútri trapézového svalu. Rovnako aj z tejto polohy, ktorej sa teraz nachádzam, môžem práve pod takýmto uhlom pôsobiť na vystierač. To znamená, že prsty si vkladáme vedľa trňových výbežkov akoby dovnútra a z boku trochu takto pôsobíme na svaly. Čím viac rôznych uhlov bude pôsobiť na svaly, tým väčšia je pravdepodobnosť, že dokážeme spracovať a obnoviť aj hlbšie spúšťacie body, miesta napätia alebo fibrózy. Po tom, čo sme svaly premasírovali, môžeme ešte raz s väčšou amplitúdou premasírovať kĺby a stavce. Tiež môžeme vykonávať takéto mobilizačné pohyby priamo na chrbticu. Z tejto strany, keď stojíme zo strany hlavy, je tu pohodlné pôsobiť touto časťou ruky. Tiež na rebrovo-priečné kĺby, práve odtiaľto. Z jednej aj z druhej strany sa toto robí veľmi dobre. Potom na samotné stavce cez trňové výbežky. Ale tu treba pochopiť, do akej miery je potrebné tento rozsah pohybu zvyšovať, vyberať silu pôsobenia, rôzne uhly pôsobenia. To znamená, že aj odtiaľ to môžeme vykonávať pohyb. Ak je potrebné ísť hlbšie, položíme jeden prst, druhú ruku navrch a už takto pôsobíme. Tu už môžeme pôsobiť na rebrovo-priečné kĺby alebo na kĺby medzi stavcami. Z tejto istej polohy, ak napríklad zistíme, že je tam nejaká fixácia, existujú rôzne spôsoby mobilizácie a manipulácie. Ešte aj v hornej časti hrudnej chrbtice, môžeme to robiť aj odtiaľto. Z polohy na boku je tiež veľmi dobrý prístup na ošetrenie celej tejto oblasti. Tu si môžeme zároveň pomáhať aj pohybom lopatiek. To znamená, že ako by som videl lopatku, narážam priamo na prsty, trochu aj pod lopatku. Sem môžem tiež zajsť z rôznych strán, premasírovať lopatku, túto hornú časť lopatky, kde sú svaly, ktoré ju dvíhajú, tiež sem z tej istej polohy môžem zájsť. Čiže lopatku zo všetkých strán. Tak toto premasírujem odtiaľto. Potom tiež používam pohybmi lopatky, môžem akoby hlbšie pôsobiť na svaly. A tu jedným a tým istým pohybom, čo môžem robiť? Môžem precvičovať povrchovú trapézu. Ak potrebujem ísť hlbšie, trochu si pomáham lopatkou, trapéz sa akoby uvoľní, napätie sa zníži a ja sa dostanem trochu hlbšie, až k rombickému svalu a vystieračom chrbta. No a tiež môžem ten istý pohyb použiť na ovplyvnenie samotných kĺbov, rebrovo-priečných kĺbov a kĺbov medzi stavcami. To znamená, že mobilizáciu všetkých týchto kĺbov môžem robiť práve odtiaľto. Potom z tejto strany tu máme lopatku, tu sa tiež dá dobre prepracovať široký sval chrbta zo všetkých strán. Dá sa to urobiť takýmto pohybom. Dá sa aj odtiaľto. Môžete použiť aj všetky tieto fasciálne techniky. Použiť napríklad vtedy, keď potrebujeme zvýšiť rozsah pohybu v ramene alebo nejako natiahnuť bok. To znamená, že toto všetky tieto veci. Fasciálne techniky sa dajú použiť na to, aby sa toto všetko natiahlo alebo aby sa tieto oblasti cieľene prepracovali. Potom z tejto istej polohy môžeme úspešne pôsobiť aj na pilovitý sval práve tu. Aj tam je veľmi veľa spúšťacích bodov sa tam často vyskytuje, ale pilovitý sval sa oplatí tiež prepracovať, keď napríklad obnovujeme pohyblivosť lopatky alebo ramenného kĺbu. Alebo napríklad nejaké rebro sa nám tam nehýbe, spôsobuje bolesť lokálne, alebo nejaká medzirebrová neuralgia, alebo z nejakého dôvodu potrebujeme pôsobiť práve na pilovitý sval. Zrazu sa to ukáže. Teraz prsné svaly, odtiaľto z tejto strany, tiež na boku. Je to pohodlné robiť, pretože tu, ak môžeme meniť polohu ruky, napríklad ruku trochu dopredu, ak ju necháme visieť, tiež prsný sval sa trochu uvoľní a už sa nám ľahšie dostáva k malému prsnému svalu.
Pretože ak je napnutá, ak to robíme zo zadu, stáva sa, že napätie prsných svalov nám nedovolí dostať sa k malému prsnému svalu. To znamená, že malý prsný sval môžeme takto spracovať cez veľký prsný sval. Ale zároveň aj veľký prsný sval. Takže všetky tieto spázmy, ktoré tu sú, spôsobujú posunutie ramena dopredu. Práve z tejto strany sa dajú veľmi dobre prepracovať. To znamená túto klavikulárnu časť. Veľmi často sa vyskytujú poruchy, nejaké zrasty medzi predným deltovým svalom a veľkým prsným svalom, túto rihu. Všetko toto sa dá tiež z tejto strany spracovať. Samozrejme, dá sa ísť aj pod veľký prsný sval, až sem, dostať sa až k malému prsnému svalu, ale to v zásade nie je veľmi často potrebné. Viac menej sa to dá spracovať nie úplne cez, ale takto cez veľký prstný sval. A aj keď ležíte na chrbte, dá sa to veľmi dobre. A môžete premasírovať aj túto rihu medzi predným deltovým svalom a veľkým prstným svalom. Potom samotný prstný sval môžete precíznejšie premasírovať. Po celej jeho dĺžke, ak je to potrebné. Tu si môžete pozrieť, v akom je stave vedľa hrudnej kosti, tam kde začína. Tu je jej spodná časť. Najprv sa pozrite, či tam nie sú nejaké oblasti napätia. Prejdite po celej dĺžke vlákien. Tu tiež pôsobte na malý prsný sval. Môžete použiť rôzne takéto spôsoby. Priamo odtiaľto takto. A týmto spôsobom pôsobíte aj na predný deltový sval. A aj na prsný sval. Môžete tiež použiť rôzne spôsoby. Techniky sú z jednej strany šetrnejšie, ale z druhej strany môžete tiež dosť hlboko precvičiť svaly. Tu už treba, aby ruky trochu pracovali. Kouzali. A odtiaľto takýmto spôsobom. Raz. Po vláknach samotného svalu. Takto to ide veľmi dobre. To je všetko, teraz je čas pracovať.